kamarát Maty. Čau Maty. A napíšem mu napríklad chcem toto. Poď, Maty. Niekde ďalej. Kde vlastne teraz ideme? Aha, takže Times Square teraz došla mytiel. Takže niekde tam by to malo byť a ešte ďalej. Fú, konečne nejaká tá ulička, kde nie je až taký provoz. No tu už to vyzerá tak náhodou, pozrite grafiky všade. Vždy niečo navyše. Znova sú teda vtipky. A žlté taxíky konečne prišli, len už to nie sú tie staré pekné, kedy boli, no a upgrade. Displeje už začínajú veľké. Dobrý displej, aj tam hore, aha, Minecraft. Fakt. Typek respuje, dobre mu je. Je to taký časík, ktorý odišiel práve z roboty, bo ho vyrobili. My ideme po cyklisticko? Tu je zakázal? Pre nás nie. No aha, Times Square, tu sú reálne displeje všade. Čo si? Aj, to je to. To už sme tu. A tu je čo? Tu je tiež podisplejované. Masaker. To neviem, čo mám... Čo mám skôr natáčať? Je to sranda. Musí to verovať. V pohode. Manuály? Manuály? Že vám sa pojednať, ale musíš dať pozor, lebo... Z každej strany pozri, takto ťa chce vtlačiť. Ale môžem vám povedať vám, že nemáme poistné. Neviem, jak to, a máme... Čo by nemáme? Opa. Ten už tiež chcel zaútočiť na naše miesto. Hard rock. To je asi... Tak, tuto, Maty, toto chcem. Toto, prosím. Bude asi môj najlepší kamoš. Dík. Kamo, toto je najlepší. Toto sú kamoši. Pozrite takto pekne. Vidíte? Aha, kýve mi ty pekne. Nekýve? Čo robil? Díky. A hodový v stánku? Á, tu je. Poďme ten stánoček, rovno bus online. Kámo. Jak z hry. Fú, ale to je tiež dobrá krasota, to je riadne veľké. To je tajné. Stávajú vlastne vysoká, ale je fakt tenučka, úzka. Empire State. Tajné? Tu ju máme v plnej kráse a už vytrubujú na nás. Škoda vytrubuje naspäť. Fúha, tento mrakodrap, zaujímavá architektúra. Trošku tam v tej hre nedobre pustili ten blok. Snažíme sa dať kde ďalej, ale to len také náhodné túlanie teraz. Už dostali na nás hlasenie, no? Aha. A sme skončili. To nič. Tak nakoniec niektorí Idem si kúpiť gardu. ľudia, he, to preko. Ale vieš čo povedať ti radia pre Musím si ich skúpiť, ale mám dosť veľa peňazí. to s tým plášťom zem, hej. Toto sú kamaráti. Ale vieš čo Vidíte, toto sú kamaráti. nezvládajú? Vidíte, tuto si dám. Asi hej. Tuto. Sme s Davidom a s Peťom v Oh, centre môj Bože, Yorku. to... Doprava brutálna. Teraz sme sa síce pohli, ale ja by som to prirovnal ku Istanbulu s autom, jak sme boli. Grand Prix Zone. No, takže zbranie teraz nebereme. Takže
začíname. Pozrite tu. Dobrý je. Tak asi si neviem, čo kúpim. Asi toto. Typek zabil. Naked cowboy. Takže Felda na Times Square, pozrite tu. Tej truby. To hej. Toto hej. No paráda. Ty kokso, to bude mať veľa Tam mám peniaz. čeká na ostatnú pruhu, ale fakt tie displeje krásne. To sú tie najkrajšie, aké môžu byť ozaj. Krogarden milujem. Koľko má tu ešte Matiasko? Hej. Tu s Feldou. Toto vyzerá už inak. Ty kokos. Matiasko, kvartrilióny. Kamu? No jasné, že nechyba ani post. Kvartrilión. On má kvartrilión. To mi nepovedal. Ale nevadí, stále je so mnou ten najlepší kamarát. Toto hej. Stále je môj najlepší kamarát. Hej. Pozrite, východne v New Yorku na Felicii, hore na streke. My sme odvahu nemali, ľudia Ja mu dám. Ja mu dám. Nie všetci iba deti vpredu. Škoda, že mu neviem dať čo dať. Toľko radosti. Kamo to on, ale on aký je bohatý. No dobre. Susediu veľký koncert. Dokonca má kvartrilión. Pozrite tu. Zaujímavosť. Ale však to čaká na kontent či na smetiarov, nie? Kve Amazon Prime. i To sú aj nejaké také pre tých, čo majú menej peniazy, nejaké sociálne byty. až mi Alebo kvartrilión. niečo také. Jeden. Ale ich tu je. Fúta, to sú dobré káble, čo držia ten most. Pozrite na to. To je riadny Dobre, mostík. tak na dneska by to bolo všetko tak.